Pracovné pohovory sa môžu zdať ako súťaž. Tlak, očakávania a potreba podať výkon. Ale ako športovec už vieš, ako to zvládnuť. Kľúčom je vedieť správne komunikovať svoje skúsenosti. Jednou z najefektívnejších techník, ktorú môžeš použiť, je metóda STAR. Pomôže ti štruktúrovať odpovede tak, aby boli jasné, sebavedomé a ľahko pochopiteľné. STAR znamená situácia, úloha, akcia a výsledok. Najprv opíš situáciu. Čo sa dialo? Potom vysvetli úlohu. Za čo si bol zodpovedný? Ďalej sa zameraj na svoju akciu. Čo si urobil? A nakoniec, zdieľaj výsledok. Čo sa stalo nakoniec? Metóda ti pomôže zmeniť športové skúsenosti na profesionálne odpovede. Namiesto vágnych odpovedí ukážeš reálne príklady svojich zručností v akcii. Môžeš napríklad hovoriť o momente, keď si pracoval pod tlakom, vyriešil problém alebo podporil svoj tím. Cieľom nie je zapôsobiť veľkými slovami, ale ukázať, ako premýšľaš, ako konáš a ako prispievaš. Pamätaj, sebavedomie neprichádza z toho, že máš všetky odpovede. Prichádza z poznania svojej hodnoty a jej jasnej komunikácie. Už si podával výkon v situáciách s vysokým tlakom. Pohovor je len ďalšou príležitosťou ukázať, čoho si schopný. Zostaň pokojný, buď autentický a dôveruj svojim skúsenostiam.